Tak príjemný dobrý deň, priatelia, Slováci, Slovenky, občania Slovenskej republiky. Nachádzame sa na Václavskom námestí v Prahe, kde pred malou chvíľou skončili mierové dni. Skončila veľká mierová manifestácia. Ja som tu s Mirkom Kolárom. Samozrejme sme boli účastníkmi nielen mierovej konferencie včera v Prahe, ale aj protestov, ktoré boli v rámci týchto mierových dní. A chceme sa vám teraz krátko prihovoriť. Mirko. Tak ja by som poslal krásny, srdečný pozdrav našim 7 statočným ženám z platformy Spájame občanov Slovenska. Myslím si, že to vaše posolstvo o miery som tu dostatočne priniesol a aj povedal. A povedal som jednu zásadnú vec, že my už o miery nehovoríme, pretože pápež František, náš najväčší občiansky aktivista, stále o miery hovorí a nikto ho nepočúva. My začíname konať. Začíname konať s našim manifestom, ktorý sme chceli priniesť a priniesli sme aj do Bruselu. A presvedčili sme sa jedno, že títo politici v Bruseli nemajú záujem o miery. Majú záujem zarábať, podnikať a to sa musí zmeniť. A preto naša platforma ide do Bruselu, aby tam donesla nový aktívny život ľudí, ktorým záleží na tom, ako žijeme, ale hlavne ako budú žiť naše deti a oni aj v budúcnosti. A si myslím, že tu sme stretli strašne veľa príjemných, dobrých, spriaznených duší. A sa mi to zdalo, že sme jedna republika. Ale to nevadí, môžeme byť jednou republikou v Bruseli. A tam spoločne vy, dievčatá, budete presadzovať túto mierovú politiku. Lebo tak, jak som povedal, mier nie je všetko, ale bez mieru všetko sa stáva ničím. Takže túžba po miery znamená všetko urobiť pre mier. A my sme, myslím, že s Datkou skutočne to tu urobili. To jej burcujúce vystúpenie, skoro sa mi ten mikrofón až roztriasol, jak tam začala burcovať ľudí. No. A tak to má byť, lebo len ten môže zapalovať, kto sám horí. A my sme horeli. V každom prípade sme sa do toho vložili celý a som presvedčená, že všetci aktéri mierových dní sme položili základy nového mierového európskeho domu a hádam aj celosvetového, čo povieš, Mirko? Áno, ale aj to, že sme našli tú pôdu živnú pre tie naše myšlienky, to je dôležité. A preto, dievčatá, nebojte sa, z húru k vyšinám, jak som vám písal minule. A ak niekedy som taký tvrdší, tak mi to prepáčte. Každý máme nejakú takú povahu. Ale pridajte sa našim mierovým výzvam. Ďakujeme. Pozdravujeme z Prahy. Pozdravím z Prahy. Stovežatej z Prahy. Priamo od Václava, tunak z tejto tribúny. Takže...